dnes na našom mikulášskom večeri. Dúfam, že to bude pre vás krásny kultúrny zážitok, najmä samozrejme pre tých najmenších. Takže sa veľmi tešíme. Najprv bude vystúpenie našich malých detí z našej materskej škôlky. Po tomto vystúpení vystúpi súbor Vagonár, stará škola, so svojimi koledami, piesňami s vianočnou tematikou. No a potom príde, hádam, aj Mikuláš. Deti, chceme, aby prišiel Mikuláš? Tešíme sa všetci? Všetci sme počúvali? No, tak potom určite príde. Takže prajem vám krásny kultúrny zážitok a samozrejme pre detičky chystaný čaj, no a pre vás dospelí vynikajúci horúci punč. Takže nech sa páči. Thank you.
co priniesie radosť všetkým ľuďom na Zemi. Narodil sa z Pasice, Teošme na Vykupice, bez sebe. Thank you.
unikalny deň. Víte, či tu jete, či máte to inú vašu máte nám dáce za tú vašu chybu. Možno by sa vás, páči mu na pánu Bohu, výrebu, vás, nás, celé našej chodky. Keď nám dáce, tak budeme, keď je naši, tak pôjdeme. Ale keď tak, pôjde konekne. Tak, môžeme? Pôjde požehnanie vám ešte. Čest sa, zdravia, úspiech. Stále prajdeme nový úspiech. Že by ste hojnejšie, spokojnejšie tie ročky dožili,